Ahojte, dnes si urobíme taký pekný venček z hortenzie metlinatej. Ja ju strihám vždy, keď trošičku takto ozelenie, pretože je pekná biela a veľmi dobre sa s ňou robí a zachová si potom aj takúto peknú zelenú farbu, pokiaľ ju budete mať v interiéri. Keď ju budete mať niekde vonku na dverách alebo v altánku, tak zmení sa na takú hnedú farbu. Aj to je celkom pekné.